Poďme. Vážení priaznivci Improligy, milí všetci, ktorí sa chcete dostať na trošku iný typ umenia a zábavy, ako je len obyčajné divadlo a krasokorčulovanie v Bábkovom divadle o 18. hodine 7.4. Po dlhých rokoch Improliga, kde aj my ako 3T sme začínali, je mi cťou vás tam pozvať. Prídite, neulutujete a keby náhodou lajkujte Facebooky, všetky možné Instagramy a čo to? Snapchat. A tak aj Snapchat lajkujte, lebo tam je Žilinská Improliga. Myslím si, že sa to pomaličky začína naplňať to hľadisko, takže bude dobre, nebojte sa.